Aj keď sa tento týždeň výrazne ochladilo, pozrime sa, čo všetko robilo mesto, aby zlepšilo podmienky na život nielen ľuďom, ale aj zvieratám a rastlinám počas niekoľko týždňových extrémnych teplôt. Extrémne teplá počas tohoto leta vysilovali všetkých a všetko, či už sú to ľudia, zvieratá alebo rastliny. V mestách pri takýchto teplotách sálala horúčava aj zo zohriatého asfaltu. Mesto Žiar nad Hronom sa počas posledných extrémne teplých týždňov snažilo aspoň čiastočne zmierniť obyvateľom nezrovna príjemný pobyt v rozpálenom meste, kde teploty dosahovali takmer 40 stupňov. Vždy, keď je na 30 stupňov, tak zabezpečujeme polievacími autami polievanie celého mesta. Funguje to vrátane víkendov, teda aj soboty, nedele, a toto pravidlo vlastne uplatňujeme už od minulej sezóny. Druhá taká dôležitá vec je nejaký priestor napríklad na námestí, kde máme pri hotele Luna fontánu, kde sa môžu občania osviežiť. Samozrejme najlepšie je, keď sa osviežia na plážovom kúpalisku, kde je tej vody viac a tá voda je troška chladnejšia, takže to osvieženie naozaj je dobré. Technické služby v rámci starostlivosti o zeleň pri extrémne vysokých teplotách polievali aj niektoré vybrané plochy zelene. Máme aj výsadbu, ktorú musíme v istom čase zabezpečiť polievaním, tak aby nevyschla, aj keď to nedokážeme zabezpečiť na 100%, lebo naozaj tie teploty sú v tomto lete absolútne extrémne. A je potrebné okrem toho zabezpečiť aj tie výsadby, ktoré sme zabezpečovali v priebehu roka. Tam sa snažíme to poliať v rámci možnosti tak, ako sa to dá. Samozrejme, že uprednostňujeme polievanie tých medziblokových priestorov, ale popri tom, pokiaľ tá teplota nie je ešte taká vysoká, tak zabezpečujeme polievanie v tých miestach, kde si to vyžaduje situácia. Trávnaté plochy na námestí Matice Slovenskej majú zabudovaný automatický polievací systém, takže tráva je tam vždy zelená. Technické služby nezabudli počas horúčav ani na zvieratá v minizoo. Hoci zvieratká majú teplo radi, v dlhotrvajúcich a extrémnych teplotách trpia presne tak ako ľudia. Najdôležitejšie v tomto období je podobne ako pri zelení aj pri zvieratkách zabezpečenie vody. Na jednej strane to, aby mali priestor na to, aby mali čo piť, a na druhej strane je to aj nejaká taká závlaha, ktorú tým zvieratkám vieme poskytnúť. V lani na základe požiadavky odboru životného prostredia mestského úradu sme zabezpečili aj prívod vody do tohto priestoru, kde sme predtým vodu len vozili, čiže máme možnosť urobiť aj takú jemnú sprchu v čase, keď je to vhodné, takže o zvieratka máme postarané v tomto roku, že aj s vodou, s plnou starostlivosťou. Júlový zrážkový úhrn v Žiari nad Hronom v tomto roku bol do 25. júla 27,1 mm, pričom dlhodobý priemer je 76 mm. Najsuchší júl bol v roku 2013 s mesačným úhrnom 4,3 mm. Štatistiku môžu zachrániť búrky v polovici augusta, hoci podľa dlhodobých predpovedí sa predpokladá, že august bude tiež veľmi suchý a teplotne nadpriemerný, takže koncom leta budeme mať väčšie problémy s dostatkom vody.